Program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Nespokojnosť s platmi, ale aj materiálnym vybavením či celkovým systémom práce. Policajte odovzdali ministrovi vnútra petíciu a ten im na oplátku slubuje stabilizačné a náborové príplatky, ktoré ale nebudú stačiť. Sledujete reláciu, sadnite si prosím, ktorú si môžete vypočuť aj ako podcast. Volám sa Hanna Kostelníková a mojim dnešným hostom je policajt z obvodného oddelenia policajného zboru v Topolčanoch a iniciátor petície, ktorú podpísalo 800 príslušníkov policajného zboru. Štefan Birman, vitajte. Dobrý deň. Ako dlho trvá tá nespokojnosť policajtov, pretože v podstate v každej profesii je nejaká nespokojnosť, či už s tými platmi alebo čímkoľvek, tak odkedy to tak datujete? Tak tá nespokojnosť nie je teraz posledný rok ani dva, je to už dlhodobejší taký ja by som povedal. Trvá to dlhšie, v týchto dňoch to tak nejak vyvrcholilo, ale je to už dlhodobejšie. Je to naprieč viacerými vládami, naprieč viacerými obdobiami volebnými, takže nedá sa to nejako špecifikovať, že za tohto, alebo za tohto ministra to vzniklo. Je to dnes dlhodobý Ten spúšťač, alebo to, že teda súčasná vláda vám odmietla valorizovať platy, alebo čo bol ten spúšťač? V podstate, e, áno, došlo k tomu, že valorizácia bola 0%, takže reálne nám naše mzdy začali klesať tento rok. E, došlo k určitým kompenzáciám, ale považujeme ich za nedostatočné. Sú to nesystémové riešenia, sú to jednorazové odmeny a rôzne príplatky, ktoré neriešia situáciu do budúcnosti. Takže sme sa rozhodli trošku na to poukázať, že bolo by dobre zastabilizovať políciu a hlavne myslieť trošku na tých ľudí, ktorí tam chcú pracovať a budú pracovať bez nejakej tej istoty, pocitu istoty alebo nejakej stabilizácie tých, tých základných sociálnych vecí. Nemôžeme dobre fungovať proste. No, minister vnútra vám slúbil stabilizačný príspevok 5000 eur pre tých, ktorí odpracovali 20 a viac rokov. Potom náborový príspevok 5000 eur, ak teda sa ten policajt zaviaže oslúžiť aspoň 3 roky. A minister potom vymenoval, že počas tohto leta len na odmenách to bolo nejakých 700 eur v priemere. Ďalej sú tam slúbené príspevky na bývanie od 200 eur, niečo už od septembra, niečo až od januára, ale teda nie je to systémové. Takéto jednorazové príplatky nepomôžu vyriešiť vašu situáciu. Uh, osobne si myslím, že nie ten príspevok tých 5000, ktorý mal udržať kolegov, napríklad aj ja som v tom veku, kedy by som teoreticky mohol poberať výsluhy dôchodok, a tak ten príspevok, keď si to človek rozratal jednoducho matematikou, tak to je 5000 v hrubom, vám z toho nejakých 3700, 3800. Musíte sa zaviazať, že zostanete vo firme, pracovať, ale neviete za akých podmienok. Doteraz nám to nebolo nejakým spôsobom predostrené alebo navrhnuté zmluvy sme nevideli, takže netušíme. No a keď si to rozratáte, tá valorizácia obrovská tohto ročná 14,5%, tak nedosahuje, nedosahuje výšku, keď si to rozratáte na tie 3 roky, tak na tej valorizácii ten výsluhy dochod sa zarobí viac. Takže vlastne kolegovi sa neoplatilo len kvôli tomu ostať. Kto počítal, tak vypočítal, že sa mu oplatí práve, že odísť. Takže ja tako s troškou nadsázkou hovorím, že e, my, čo ostávame, my starší, ktorí máme nárok na vyslové dochodky, tak my sme ostali aj napriek tej 5000 e, tomu bonusu. E, nebolo to kvôli nemu, ale aj napriek. Pretože fakt motivovať nás vôbec nemotivovalo. Potom tam máme tých 5000 pre novopri, prijatých policajtov. E, áno, to môže byť motivačné. Do akej miery to je ťažko povedať. Bude to až teraz, tuším, od októbra, takže e, nejaké rady som nezaznamenal pred náborovými strediskami, ale e, tá vlna môže prísť. Áno, ľudí to môže namotivovať tých mladých. Možno tí, čo aktuálne potrebujú peniaze na rýchlo. To je to, že koho to namotivuje. To uvidíme až potom na tých, na tých náborových konaniach a akí ľudia, aký, aký typ ľudí sa k nám bude hlásiť. E, ten priemerný príspevok, takže toto ešte nevieme vyhodnotiť takto, ani nejako to neviem posúdiť, lebo to ešte nenastalo. Uh, ten 5000 pre tých vyslúžili, alebo pre tých, čo majú nárok na vyslúžený dochodok, tak to už vieme posúdiť, to s kolegami komunikujeme, uh, dávajú žiadosti do cílu, takže nejak ich to nezastavilo. A tí, čo ostávajú, tak ako hovorím, tí ostávajú pre iné dôvody. Nie preto, že dostanú 5000 nábor, a teda príspevok. Aký je vlastne plat policajta? Palicajt, uh, plat policajta to je, to je, jedna z ten, ktorá, keď to čítam v novinách alebo počúvam v správach, tak šaliem, pretože to sú tisíco, letajú tisícové sumy. E, Jasné, samozrejme, tí, čo sú na funkciách, čo sú tu dlhšie, tak ten plat sa môže blížiť dvom tisíckam, ale my sa bavíme, alebo teraz tá aktivita okolo toho je hlavne pre tých policajtov, ktorí, e, ktorí zarábajú v čistom, sa bavíme o tie nejaké tisícke. Tisíc eur v čistom a e, sú už v zbore nejaký tretí, štvrtý rok. Takže e, títo policajti sú málo namotivovaní. Hovorím s nimi každý deň, pýtam sa ich, no a oni, oni hovoria sami, že to nie je dosť a nie je to dostatočne motivačné, aby nejakým spôsobom zotrvali vo filme a hľadali aj tú budúcnosť nejakej vo firme. Hovorím firme, ale v policajnom zbore samozrejme. Aby, aby nejakým spôsobom hľadali budúcnosť tu a nie je to pre nich vôbec motivačné. A čo by bol ten ideálny stav? Lebo sme v veľmi ťažkej finančnej situácii, celý štát. Väčšina kolegov si to samozrejme uvedomuje, že štát musí teraz konsolidovať, konsolidovať, konsolidovať. Neviem, čo by bolo ten ideálny priemer. Koľko asi by ten človek mohol zarábať, alebo koľko mu dať, aby, tu, aby chcel byť policajtom, aby chcel pracovať a aby hlavne mohol aj žiť normálnym, normálnym životom. Je to ťažké, to by som nehal na odbornú debatu, to ťažko mi to je stanoviť, ale myslím si, že tých tisíc čistom po troch rokoch, Služe, služby je málo. Moje názor je, že málo a som toho názor preto, lebo sa s tými ľuďmi, ktorí takúto mzdu poberajú, rozprávam a sú z toho trošku demotivovaní. A ani vo forme nejakých príplatkov. To už sa bavíme s tými príplatkami. To už sa bavíme aj s tými príplatkami. Uh, takže uh, to, už sa bavíme, to je ďalšia, ďalší problém, že vlastne naša, naša mzda sa skladá uh, z nejakej pevnej časti, ktorú máte istotu a potom sú tu nejaké príplatky, také, dajme tomu, že ktoré sú povinné alebo nejakým spôsobom sú e, nárokovateľné. To je napríklad tá výsluha. Po určitých rokoch sa nám zvyšuje tá, tá mzda, respektíve ten príplatok. Alebo potom nenárokovateľné, to je ten osobný príplatok. No a tam to je už potom na nadriadenom, ktorý má opravne vám ho pridelovať. Niekedy vám prideli, niekedy nie. Niekedy, ale tam je to ešte limitované ďalším faktorom. Keď peniaze neprídu, z vyššej inštancie, napríklad z krajského raditeľstva, krajského raditeľstva na zboru, nadriadeného vám, tak v podstate ten nadriadený vám nemá čo dať. A také obdobie sucha sme zažívali v posledných rokoch dosť. To znamená, že aj keď ste sa mohli rozkrajať v tom výkone, mohli ste predvádzať neskutočné veci, výkony, aj tak ste nedostali. Tú motiváciu, bolo vám to zastavené. Zase naopak, keď trebalo, trebalo hasiť, tak dali všetkým rovnaký. Takže tam zase potom ten motivačný prvok pre tých, ktorí sa snažili. Čiže to nebolo úplne spravodlivé pridelovanie. Uh -huh. Nebolo to spravodlivé. Bola to kompenzácia tých nízkych miest, ale tak nešťastná. Uh -huh. Takže v podstate mal taký istý prípad, že človek, ktorý e, sa vezie, a človek, ktorý chce sa snaží niečo zmeniť a robiť, robí navyše, robí nad rámec, ten dostal tiež ten prípad v tej istej rovine. A hovorím, ten, ten prvok, že a potom ešte tam je ten prvok, že nadriadený nevždy objektívne vyhodnotí tú, tú snahu toho kolegu. Je to predsa len človek. Má A s tým svoje... súvisí aj ten kariérny raz, na ktorý samozrejme, poukazujete, že to samozrejme. nie je o tých peniazoch, ale aj o tom nespravodlnom to... pridelovaní tých funkcií. Zda je len jedna zo zložiek, ktorá e, trápi policajtov. E, dosť podstatná, ale nie je to gro. Nie je to gro, aby sme sa nezužili ten problém, že e, dajte nám každému po 500, a budeme ticho. Nie, nie. No vy ste vyslovene povedali, že funkcie sa pridelujú halabala, že je v tom chaos, tak môžeme povedať, že je v policajnom zbore rodinkárstvo? Uh, halabala, tak to je silný výraz, ale za na druhej strane, uh, áno, funguje to tak, že na funkcie sa dostanú aj ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť, respektíve sa tam dostali po zvláštnych, zvláštnych okolnosti, za okolnosti, to znamená, uh, prídu tam, dajme tom, na výnimku kariérny raz neumožňuje, aby tam sa nejaký policajt dostal tú funkciu, ale nadriadený vydupe pre toho človeka výnimku a na, následne sa na tú funkciu dostane po výnimke. Čo teda vzbudzuje otázky. Máme vedľa kolegu, ktorý splňa kritéria, ale išiel tam niekto, kto nesplňal, ale vybavila sa mu výnimka. Takže e, ten kariérny rast je, je týmto pádom e, nie je nie motivačný. Zase mzda je jedna zložka, kariérny rast druhá zložka, ktorá, ktorá už toho policajta, ktorý je tam dole a má, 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 vidieť nejakú budúcnosť tej firme, tak sa zrazu zistí, že nie je tá budúcnosť. Pokiaľ nie je za dobre s nejakým nadriadením, pokiaľ tam nemá nejaké väzby, len si robí dobre svoju prácu, tak uh, môže sa stať, že ten jeho kariérny rast nepokračuje. Také Takéto nespravodlivé priraďovanie funkcií, a to fungovalo za každej vlády, alebo teraz je to nejaké vypuklejšie? Nie, nie, nie. nie. To, toto by som vôbec nenaviazal ne, ne, ne na, na nejakú vládu alebo na nejakú, nejakú, politiku. To skôr by som povedal, že to je chyba systému. Chyba systému, v akom policia funguje. Výber konania, niekedy sa musia, niekedy sa nemusia. To je... Ale niekto o tom rozhoduje. Áno, samozrejme, nadriadení. nadriadený, povie, že tak tam túto funkciu nerobím výberko, na túto funkciu robím výberko. Potom tie pohovory, tí uchádzači, čo tam prídu, sa nahlásia, tak v podstate ten, ten, tam je nejaká komisia, zložená ale z úzkeho kruhu okolo toho nadriadeného. Takže keby tá komisia bola nejakým spôsobom viac transparentná, napríklad niekto mimo polície, kto by dohliadal na, tu, na ten priebeh toho výberu určite by to pomohlo veci. To sa nedieje. Takže ďalšia vec, otázky, nejaké tam sú nejaké okruh otázok, ktorý musí ten uchádzač zodpovedať, ale zase tie otázky kladie ten z tej komisie. Takže keď chce Uprednostním to svojho uchádzača, ale mu neprijemnú otázku. Dám mu otázku, ktorú ovláda, alebo ktorú bude vedieť, že ten uchádzač zodpovie. Takže tam nejaký výber náhodný otázok z nejakého spektra by pomohol. To by úplne stransparentnilo. A človek by potom vedel, že ten vybratý uchádzač má kvality, aké, aké požaduje tá funkcia. A keď to takto porovnáme, že niekto nespravodlivo pre, preskočí niekoľko pozícií, tak koľko trvá zaučiť nového policajta? To je individuálne, to sa nedá takto nejako povedať. Hovorilo sa, že tých 5 rokov je také nejaký také nejaká obdobie, kedy už potom by ste mali fungovať samostatne, ale to je, to závisí od typu človeka. Na akom útvare pôsobí? Tak, na aké funkcii, kde ho posadíte. je, to, je to veľmi individuálne, ale to zaučanie to zaučanie je teraz problém, pretože tá skupina policajtov, ktorí by mali zaúčať, tak nám mizne pomaličky. Nemá fakt dohliadky, napríklad dohliadky, e, chodí mladý policajt ešte mladším policajtom. A toto môže byť problém, pretože nemá kto tie skúsenosti, nemá aké skúsenosti odozdávať. Ja som, keď som začínal ja, tak ma nikdy nedali s mladým policajtom. Vždy som bol s tým starším, čo tam bol 10-15 rokov, takže e, áno, mohol, byť, mohol ten jeho pohľad byť deformovaný, ale ja už som aspoň vedel, že ten policajt, čo mi hovorí, že má to nejakú váhu, že proste vie, ako Určité skúsenosti. Určité skúsenosti. Vedel som si to posúdiť, že či to je dobré alebo zle. No dneska, keď ten policajt sám povie, neviem, čo by som robil, tak to je zle aspoň v tom v mojom tom období, keď som ja začínal, tak aspoň mi povedal niečo, že ak by sa malo postupovať a ja už som si to vyhodnotil. A je to, to práve tým, že tí starší odchádzajú kvôli tomu, že mi je výhodnejšie získať ten výslový dôchodok? Tak, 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 tak. Tí starší, ktorí by mali vlastne tým mladým trošku tie svoje znalosti dať, vrátiť to, čo oni získali, tak paradoxne tí starší teraz budú odchádzať, respektíve už niektorí sa rozhodli odísť a nemá kto zaučať tú mladú generáciu povedca, je to respektíve tých ľudí je strašne málo. Ako vnímate tie výroky súčasného ministra vnútra Šutaja Štoka, že ten najväčší exodus policií bol v roku 2020 až 2023 za vlády Igora Matoviča, keď tam bol vlastne minister vnútra Roman Mikulec? Na druhej strane súčasný, respektíve bývalý policajný prezident a súčasný podpredseda parlamentu Tibor Gašpar tvrdí, že už nie je výber policajtov, ale nábor, že skôr tá kvantita nad kvalitou. Je to naozaj tak? Že aby je to tak, a to už je dlhodobo. Je to nábor, je to fakt nábor. E, kritéria pri výbere sa zmiernili, takže určite dochádza Môžeme hovoriť o nábore. Nevýbere. A teda za Mikulca bol najviac? Uh, najväčší odchod? To musím pozrieť. To musím pozrieť. Za všetky čísla nemám. Lebo odvolával sa na nejaké štatistiky, ale možno, že ako ste to aj vnímali, že či to nie je len v rámci nejakého politického 2020, súboja? Áno, áno. Tak to, nie, nie, nie. Tie štatistiky sú známe. To sú, do, sú dostupné veci. Uh, ja som si to zisťoval. Takže v 2020 bol najväčší odliv policajtov. To je to tak. A myslíte, že to súvisí s tým, kto bol minister? No, uh, tak bola tam... Boli tam viaceré faktory, určite minister samo, sam o sebe asi nie. Asi ako osoba nie. Ale skôr, tam boli viaceré faktory. Si Čo myslím. bol za tým? Čo bolo rozhodujúce? Myslím si, že no aj tá doba. Tá doba hlavne tá covidová, covidová doba, to, bol dosť, to bola dosť veľká rana. Dostávali sme vtedy zabrať, ak sa hovorí. Zaspali naši nadredení. Chceli od nás splnenie nejakých úloh. Na druhej strane nám nejaké samé menovky sa zrušili až po určitom čase. Takže boli sme viac menej pranierovaní. Paradoxne zaplnenie úloh, ktoré od nás štát vyžadoval. Už či boli správne, nesprávne, tak to už nech posudzí každý sám. Ale e, v podstate toto, toto od nás štát potreboval, aby sme tie úlohy plnili. No a za to, za to sa nám dostávalo pranieru. No a niektorí kolegovia to nedávali. Mhm. Takže toto, nie je to moc príjemné, keď vám niekto príde vyhúkovať pred dom, alebo nejakým spôsobom vás osočuje na sociálnych sieťach. Bola to ťažká doba, ľudia boli obmedzení na slobode v rámci nejakých proti protiepidemických opatrení. Potom to už samozrejme, už to trvalo dlho tá pandémia a vy ste si to samozrejme zlízli, tak ako ste teraz povedali. Čiže toto sme si prebrali, ale vy tvrdíte, že aj to materiálne vybavenie nie je úplne v poriadku. My sme teraz nakrúceli rozhovor s bývalým policajným prezidentom Hamranom, že teda tie vozidla, niektoré vám táto vláda ešte nedala, ktoré sa už nakúpili, objednali, Uniformy, že nie sú nakúpené, ktoré vám boli slúbené a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v čom je najväčší problém, čo sa týka toho vybavenia? Pri materiálnom zabezpečení policajtou, uh, to je problém na no problém. V podstate, kam sa pozrieme, tak uh, tam je problém. Uh, človek to je signalizuje, snaží sa kričať hore smerom, aby niečo, niečo z tých našich požiadok bolo splnené, ale ne, tí hore nepočúvajú. Ten, čo nakupuje vozidla, uh, všade na svete ideme, ideme cestou, že chceme funkčné vozidla. My nepotrebujeme 70-tisícové BMW X3, alebo Toyota Ravky. My potrebujeme vozidlo, ktoré bude funkčné. To znamená, minimálne, aby bol rám. Paradoxne, tie Toyota Ravky sú objednané, ale sú v sklade, teda ešte? O tom ani neviem, že ešte nejaké prídu, ale dobre, ako auta sú to super, ja sa nehádam, ale my potrebujeme funkčné auta hlavne. Takže pri nákupe vozidel by som prihľadal na potrebe povedca aj A hovorím, rámy vpredu držiaky na zbrane. Nejakým spôsobom oddelenie možno to, tej prepravy toho podozrieva toho pachateľa od tej posadky, aby bolo možné nejakým spôsobom dobre urobiť. Potom po prípade počítačové vybavenie. V tých autách vôbec nič nie je. Vy vlastne, ja, ja si, keď, to, keď, si zaspoviem, tak keď som videl film pred minulým storočí, to ešte bolo v 90. rokoch Terminátor, tak tam ten policajt, ten americký policajt, proste v tom aute mal všetko. Ja som mu závidel. Ja som mu závidel, wow, že to čo je. A to boli 90. roky. To 90. roky minulého storočia. A teraz mám ten istý pocit. My zase tam nemáme tie veci. Nám, nám áno, auta sú super, sú, sú, dobré, sú značkové, sú funkčné, ale nie, nie je tam to, čo by my, my by potrebujeme do výkonu. Nie je tam vôbec žiadna výbava, ktorá by bola, ktorá už je v iných štátoch tou cestou idú. Stačí ísť do Českej republiky. Tam, keď otvoríte kúfor, tak tam odpadnete. Proste tam majú výbavu na všetko sú pripravení. Uh, a to, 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 sú nielen, nielen auta, bavíme sa o osobnej výzbroji, výstroji policajta. Uh, v bežných súčiastkách, uh, už toľko pranerované ponožky. To, je neskutočné. To je tak, to, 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 neviem, ani čo to, čo to signalizuje. Nevie niekto urobiť tender na ponožky. Dobre, však človek si kúpi za svoje, ale toto je, toto je presne typický príklad toho, jak to nefunguje. Výstrojné súčiastky dostávate vlastne ďalšiu zložku platu, máte nejaké tie body, nie sú to ani eurá. Aj keď je to položka vyjadrená, vyčíslená v eurách, ale to vám nepríde fyzicky, máte body na nejakom účte a za to si kupujete uniformy a podobné opasky, čapice. Ale tie sklady zývajú koľko razy prázdnotou, respektíve sú tam veľkosti, ktoré vy nepotrebujete, sú to nadrozmerné, alebo naopak zase moc malé, takže neviete si tam kúpiť, tie body neviete minúť, tak si kupujete veci, ktoré nepotrebujete. Sú tam retro teplakové súpravy, no ale kúpite si ju, lebo čo? čo s tými bodmi, lebo oni vám po určitom čase prepadli, respektíve by ste z nich nič nemali. Takže vlastne štát takto predáva tovar, ktorý nikto nechce sú na to jednoduché riešenia, neviem, je, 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 problém nájsť na tieto, na tieto drobné problémy prevádzkové, pre ktoré, ktoré nejakým spôsobom, ale keď je ve, strašne veľa, tak strašne zaťažujú toho policajta. Ono čo, sa si, to nakopí. No, keď sa to kopí, ono takto, keď si to človek rozoberie po jednom kuse, tak si povie, o to nevadí, že to je nič, a to je, len, to, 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 je úplná banalita, ale keď je tých vecí moc na kope, tak ten policajt má z toho zlý pocit a hovorí si, že prečo to nefunguje, čo je na tom ťažké opraviť tú chybu a nejakým spôsobom urobiť to inak. No a potom dochádza k tej frustrácii, k tej demotivácii a ľudia nám odchádzajú, lebo zistia, že týchto, týchto nefunkčných častí je strašne veľa a chýba, chýba niečo, čo by ho namotivovalo a vrátil nás späť do hry, že poď ešte, slúžiť, poď ešte robiť. Môže za súčasnou nespokojnosťou aj to, tvrdí to teda bývalý policajný prezident Jaroslav Spišiak, že sa zrušila NAKA a policajti sa stiažujú na to, že im pribudla agenda, práca, alebo to, čo riešili vyšetrovateľi NAKA, budú riešiť okresné riaditeľstva a tiež aj novela trestných kódexov lebo už teraz vieme, že obchodné reťazce avizujú nárast počtu krádeží, lebo tá malá škoda z 266 eur sa zvýšila na 700. To znamená, že v priemere podľa štatistik ministerstva spravodlivosti cirka plus 1600 ľudí sa odváži teda niečo ukradnúť a to sú len štatistiky z roku 2018 až 2021. Čiže naozaj to pociťujete, že vám narastla práca, lebo ľudia viac kradnú, že to bude riešené ako priestupok? Zase budem to hovoriť tam, kde pracujem ja. A nejakým spôsobom, kde sa dostávam informácia nejako celoplošne. To neviem posúdiť. Hej. Uh, u nás nie. Nejaký enormný náraz tejto kriminality drobnej neevidujeme, ani som to nezaznamenal. Deje sa to, ale uh, podstatné je teraz to, že áno, budú sa tie, tie skutky posúvať z úrovne vyšetrovateľ, na úroveň skrátený vyšetrovateľ. Áno, niektoré skutky pôjdu na okresné úrady, na prejednanie, ako priestupky. V každej tej zložke nejaká tá práca ubudne, niečo jej príbudne, niečo ubudne. Aký to, to bude dopad, aký to bude vplyv na tých samotných policajtov, tak tomu to teraz neviem povedať. Môžeme to typovať, ale na čo? E, keď chceme seriózne niečo nejakým spôsobom zistiť, tak to musíme nejaké obdobie sledovať tú situáciu a zistiť. Ale teda to, nie potom. je to niečo, o čom sa teraz rozpráva medzi policajtami, že to mi za ale to určite, nestojí, lebo budem za rovnaké peniaze mať viac práce? Určite sa o tom rozprávame, ale hovorím, tie te dopady ešte nevieme. To ešte len príde to ešte vám príde, záleží, koľko prípadov posunú, zo zrušených útvarov na tie okresy, okresy v rámci seba si to medzi vyšetrovateľov a skráteným vyšetrov, vyšetrovateľ rozdelia, čo padne na obvodné oddelenie ako priestupky. Keď to padne, keď to, keď to sa stane, tak budeme to vedieť posúdiť takto dopredu, môžeme sa domnievať, ale to nie je seriózne. No a vnímate nejakým spôsobom to zrušenie a tú reorganizáciu? Ja osobne, ja osobne nie. Ja nepracujem, nepracujem na úrovni NAKA, a tej závažnej kriminality. Áno, že teda niektoré prípady prejdú na tie okresné? E, nevidím v tom problém. E, viem, keď sa Naka kreovala, tak to boli vyšetrovateľia z okresov, mm -hmm. z krajských vyšetrovačiek, to boli operatívci z okresov, takže to neboli nejakí ľudia, ktorí boli nejak špeciálne vyškolení alebo nejakí ľudia, ktorí nejakým spôsobom boli niečím viac. Takže osobne z toho nejakú obavu nemám, ani to tak nejak nevnímam. Mm -hmm. No a v tej petici ste ministrovi vnútra teda adresovali všetky tieto pripomienky a ono sa to už rieši aj na parlamentnej úrovni. Spomenul, že v niečom by vám vyšiel v ústrety. Vy ste spomínali napríklad to, že u policajtov to funguje tak, že ak sa rozhodne dať výpoveď a potom by sa chcel vrátiť, tak musí začínať od nuly. Že to nie je ako pri lekároch, ktorí majú atestáciu a môžu v podstate ano, pokračovať ano. plynulo tam, kde prestali? Toto je tá nevýhoda služby v policii. Ak raz niekde teda výpoveď. Ona sa zmenia nejaké podmienky alebo nejak, proste si to rozmyslí, prejde pre nejaká lehota, tak je to trošku problém. Lebo v podstate, a to sme práve riešili, e, však na všetko existuje nejaké riešenie, takže sa našlo, chváľa Bohu. Je takže tam, čo na to minister hovorí? E, minister hovorí, že je, on je prístupný k týmto veciam, že ak niekto zistí, že teda už po tej lehote, kedy dal výpoveď, dostal rozkaz, rozkazom bol prepustený zo štátnej služby, tak je tam možnosť ešte nejakého mimoriadného dovolania priamo ministrovi. On je tomuto otvorený, ľudia alebo kolegovia, ktorí by nejakým spôsobom chceli sa vrátiť, tak ešte budú mať tú cestu, lebo paradoxne potom, že je jediná cesta, znovu prijate do zboru, ale tam už potom kvázi ten osobný príplatok nedostanete, alebo nejaké iné formy, takisto je tá funkcia, na ktorej ste boli, tá už pre vás potom nemusí byť voľná, takže, takže je to komplikovanejšie, ako keď, keď idete na novo ako keď sa vráciate ešte v rámci nejakých lehôd. Takže toto vyzerá, že by šlo, ak by bol teda záujem kolegov, ale ja hovorím, tam nejaké masové to asi nebude. To čo bude čo asi. mám ešte vyšiel v ústretí okrem tohto, lebo čo sa týka tých platov, tak zatiaľ sa nespomínajú nejaké zmeny okrem tých príspevkov. Príspevky, príspevky, áno, hovorí sa o príspevku na bývanie, do konca roka máme poberať 100 eur, každý, bez rozdielu. E, je to len do konca roka? Je to kvázi nejaká taká jednorazová odmena, také niečo podobné, Môj efe, podľa môjho názoru to je taký efekt, to bude taký efekt, lebo od nového roka nastupujeme, respektíve už je to, máme, mali by sme dostávať v priemere 200 eur, človek si povie super, príspevok za príspevkom, ale ten starý sa zruší, tých 100 eur to padne a od nového roka zase je to v priemere, to treba vnímať takto, ono, ono v zákone bude teraz už 700, bolo to 500 eur maximálne, ľudia si povedia super. Lenže tu v Brejslave, ktorá je poddimenzovaná napríklad, ako, tak tu v Brajyslave dostávali kolegovia na obodnom oddelení, ktoré sú najviac poddimenzované, ten príspev výške len 102 eur. Takže zákon umožňuje ministrovi dať 500, teraz bude to možno 700, ale e, tomu samotnému policajtovi, ktorého tam chceme udržať a ktorého chceme, aby bol v uliciach, ktorý, na ktorého klademe nejaké zvýšené nároky, tak ten dostane 102 eur. Ja napríklad v Topolčanoch, ja slúžim v Topolčanoch, tak môj príspevok na bývanie dot, doteraz je 20 eur. Takže, e, jasné uvedom si, treba to rozdeliť. Sú väčšie mesta, sú menšie mesta, kde sú tie nároky na bývanie úplne odlišné. Ale napríklad e, v môjom meste, alebo teda aj v Bratislave, je to zase rozdelené. Býva niekto, býva niekto v Bratislave, alebo ja, v Topolčanoch a sme jed, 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 jedni kolegovia. Je to vyšetrovateľ, ja som e, o, kvázi pochôdskar ale máme rozdelené tie príspevky. A pritom máme rovnaké náklady na bývanie, na cestovanie, všetko, ale zase je to za z minulosti, chyba z minulosti. Proste to roz, roz rozstredili takým spôsobom, že nebereme rovnaký príspevok, ale každý bere iný. Takže zase len tak, taká demotivačný prvok za ďalší. A hovorím, tam tie, tie, príspevky budú v priemere, takže treba, že abu nikto nepovedal, koľko to bude. Takže ja sa neteším dopredu, lebo viem, ako to v polícii funguje. Ja až keď v januári zistím, že koľko dostane ten príspevok, budem vedieť, či mi to pokryje aspoň nejakú, nejakú uh, tú chybajúcu valorizáciu alebo niečo. A aspoň niečo, aby mi to vykompenzovalo, alebo, alebo, či naozaj zase tam zda bude len klesať aj na budúci rok. Takže to je ešte veľmi otázne. Uvidíme sami. Tieši sa v polícii alebo medzi tými kolegami, ktorí podpísali tú petíciu, ale celkovo aj policajný odborový zväz, um nejako rieši tie kauzy, ktoré sa teraz politicky riešia, prepustenie Dušana Kováčika, bývalého špeciálneho prokurátora, odsudeného za korupciu, ktorý teraz bol nepravoplatne odsudený opäť. Vieme, že minister spravodlivosti má tú kompetenciu prerušiť výkon trestu, ale teraz to bol trochu iné, lebo išiel proti rozsudku Najvyššieho súdu. Či to pôsobí možno demotivujúco na tých vyšetrovateľov, alebo či to ani možno neriešite? Takto, asi každý policajt vníma situáciu, nejakým spôsobom vyhodnocuje. Sú to ale však politické ka kauzy, politické veci. E, nemôžem ako služiaci policajt, mám zakázané sa k týmto veciam vyjadrovať. Vyslovene by som porušil zákon. Išiel by som sám proti sebe, lebo na jednej strane mám vyžadovať plnenie zákona, naplňovanie zákonných nejakých noriem. Na druhej strane by som si dovolil toto, tak nemôžem sa k tomuto tak nejako vyjadriť. Všeobecne. Úplne mi stačí, ale vnímajú to policajti, že sa to deje. Samozrejme, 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 my nie sme my sme z inej planety, my žijeme medzi ľuďmi. A možno aj negatívne, hej? Hm? Máme rodiny, máme, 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 príbuzných, ktorí sa to možno aj osobne dotýka, takže určite policajti vnímajú tieto veci. Niektorí menej, niektorí viac to riešia, ale vnímajú to jasne. Ale asi to nie je motivačný nejaký signál. Viete čo, ja to poviem za seba, nemôžem hovoriť za všetkých. U mňa to nemá žiadny, žiadny vplyv na moju prácu. Ja si svoju prácu budem vykonávať bez ohľadu na rôzne kauzy, či, sa, či budú, nebudú, kto bude vinný, kto bude ten dobrý, kto bude ten zlý. Ja si tú prácu budem vykonávať pre ľudí tak, ako jak som nastavený. To znamená, že bez ohľadu na tieto veci. Aký bude teraz ďalší postup v súvislosti s touto petíciou? Teda už ste povedali, že v niečo vám minister vnútra chce výzvu strety. Súčasný policajný prezident Lubomír Solák povedal, že ak by bol nejaká veľmi kritická situácia, tak je pripravený povolať aj armádu. Je to až také kritické? Niečo, niečo, niečo sa naštartovalo. Ja verím tomu, že to neskončí do mesiaca alebo do nejakého obdobia, že to bude pokračovať ďalej, lebo to je, ja vidím, ako jedinú z ciest. Proste. Otvorili sme nejaký komunikačný kanál cez krajského rejiteľa, prezidium, minister po tejto línii, aby teda sa to nejakým filtrovalo, tie naše podnety, aby to malo nejakú, nejakú váhu. Ja dúfam, že to bude pokračovať. Zatiaľ vyzerá, že to, tieto dve veci, čo sme spomínali, čo sme, čo, čo sme posielali podnety, tak už sa to aspoň riešilo. Vie o nich minister, minimálne vie o nich, takže to je super. Uh, nejako či to bude fungovať, uvidíme. Ja som... Ste pripravení ísť aj do štrajku prípadne? Nemôžeme. Žabou nemôžeme, alebo našťastie, to neviem si predstaviť. Zákon nám zase, jedno z obmedzení u policie je to, že nemôžete štrajkovať. Zhromaždenia budú určite, určite sa zúčastním zase a nejakým spôsobom budeme tie, tie, tie naše myšlienky sa snažiť preniesť aj do vedenia, alebo pre, niečo naformulovať pre vedenie, aby ono vedelo vychádzať, lebo niekedy má človek pocit, že nevedia ako riešiť problémy a my, my okrem toho, že poukazujeme na problémy, my ich chceme aj prinašať riešenia. Máme niečo pripravené, nejaké riešenia, takže ja dúfam, že tu budeme mať ten priestor cez ten otvorený komunikačný kanál, že budeme môcť nejakým spôsobom e, to preniesť hore k smerom k vedeniu a oni si tým budú môcť spracovať. A čo sa týka toho kolapsu, nevidel by som to zaš tak čierne v polícii funguje zastupiteľnosť nejakým spôsobom, je tam viacero zložiek, ktoré sa môžu podielať na tých, uh, horí nám to na obvodných oddeleniach, na tej hliadkovej činnosti a tieto veci, uh, vedia tam, uh, vedia sa, vieme, vieme sa doplniť. Vieme sa doplniť, uh, sú tu technici, sú tu kriminalisti, rôzne iné zložky, ktoré, by, ktoré v prípade potreby vedia nastúpiť. Uh, zlučujú sa oddelenia, to znamená, to je ďalšie riešenie, ale toto všetko sú dočasné veci. Ja dúfam, že to, že to nebude dlhodobý jav, že teraz to budú roky, ja dúfam, že tento, tento, táto improvizácia, ktorá samozrejme má vplyv na výkon policajta, dúfam, že nebude trvať dlho, lebo nie je to dlhodobo únosné, aby nejakým spôsobom ste fungovali s technikom, ktorý nemáte zručnosti, nemáte vedomosti a nejakým spôsobom pri tom samotnom zákroku vám nevie moc pomôcť. A potom aj pri napríklad dokumentovaní a všetkých týchto veciach ostáva to teraz na tom jednom členovi tej hliadky, na tom plnohodnotnom a je dlhodobo neudržateľné, aby ten jeden člen fungoval na 100%, nejaké extrémne dlho. Takže ako e, kolaps nie, nevnímam, že príde kolaps, ale e, to improvizované riešenie nesme trvať moc dlho. Armada je ešte menej použiteľná, už sme to tu mali, v podstate tí vojaci boli len do počtu. Oni nejakým spôsobom nemali ani oprávnenie, ani kompetencie, e, pri práci vám nepomáhali, boli viac menej len členové hliadky. E, aby nechodil ten policajt sám. Takže áno, malo to efekt nejaký, ale zase len dočasné riešenie. Dúfajme, že to nebude treba. Lebo v podstate eh, armáda je ešte menej použiteľná ako tí kriminalistickí technici, alebo eh, pracovníci, alebo teda skrátení vyšetrovateľi, alebo ľudia, ktorí bežne do výkonu služby, do priamého výkonu služby nechodia. Pýtam sa aj preto, že teraz sa vo veľkom riešia tie, tie výhrážne e-maily, že na školy dajú umiestne nejaké bomby, ono to trvalo už dosť dlho, teraz najnovšie, že uniesú lietadlo a nabúrajú s ním do prezidentského palácu parlamentu alebo Trnavskej stanice. To boli tie výhrážky, o ktorých teda vieme. A bývalý policajný prezident Štefan Hamram povedal, že situácia je už aj taká, že ak niekto nahlási bombu na škole, tak tam policajt nepríde, lebo je vyťažený a tie učiteľky musia prehľadávať ruksaky a hľadať tie bomby sami, čo už taký nonsens trochu, tak či sa to nezhorší táto situácia? E, práve toto, toto, že sa narýchlo vymyslí toto spájanie obvodov, vyťažia sa kolegovia z iných zložiek, tak toto zabráni tomu, aby takéto veci dochádzalo. Samozrejme, pri takýchto hromadných, hromadných výhražných telefonátoch alebo mailoch, tam je na to systém nenastavený. Povedzme si to úprimne, na to systém nikdy nebude nastavený, ne, nikdy nemáte toľko policajtov k dispozícii, to sa nedá, to by sme, to by sme boli veľmi, veľmi na tom, na, by som povedal, že by to bolo strašne drahé mať stále v pohotovosti nejakých ľudí, ktorí by toto riešili. Uh, ja si myslím, že toto sa ani nedá nejakým spôsobom zabraniť tomu, aby takýmto veciam dochádzalo. Či bude to bežné, že učiteľky budú musieť prehľadávať dúfam, Nie, veci? nie to, to som nepovedal, to v žiadnom prípade. To, dúfam, že takto nebude. A že to tak ani nie je. To, môžu to byť nejaké extrémne situácie. Fakt, nemám takú informáciu. My vždycky ideme. Ideme na tie miesta, do tých škôl, na tie súdy, kde sa, kde sa tieto hrozby dejú. Takže to dúfam, že to tak nebude. Ale aby to tak nebolo, tak je treba preto niečo aj urobiť. Ja si myslím, že treba namotivovať mladých ľudí, aby prišli aby prišli k nám pracovať a aby nejakým spôsobom rozšírili tie rady a doplnili tie diery, ktoré vznikli. Bez toho to nepovede. Čím, čím to bude dlhšie trvať táto, táto, tento stav, keď je nás málo a menej a menej, ubúda, viac ak pribúda, tak to sa bude, to sa bude aj na to výkone služby. Áno, môže sa stať, že tá škola nebude prehľadaná hneď, ak by mala byť. To znamená, že žiaci budú musieť byť niekde niekde evakuovaní a budú musieť čakať áno, na, na človeka, ktorý príde a nejakým spôsobom tú budovu prezrie. Tak vám držím palce a ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďakujem za pozornosť, teším sa na vás opäť o týždeň.